Slovinci Alen Žilič a Sebastian Makica mali podľa prokuratúry ako členovia medzinárodnej partie zabezpečiť prevoz prekurzoru na výrobu heroínu do Turecka. Presne pred 4 rokmi ich zadržalo policajné komando v Trnave. Tamojší okresný súd im pre obchodovanie s drogami začiatkom decembra potvrdil tresty vo výmere 23 a 20 rokov. Hlavné slovo však bude mať opäť krajský súd, ktorý už raz vyjadril výhrady voči dokazovaniu. Odvolanie sme podali proti obom výrokom o vine aj proti výroku o treste. Krajský súd v Trnave ešte minulý štvrtok zrušil uznesenie okresného súdu o predĺžení väzby zo 4 na 5 rokov. Neboli totiž splnené podmienky, ktoré v takýchto prípadoch stanovuje trestný poriadok. Trestné stíhanie sa nevedie pre obzvlášť závažný zločin, za ktorý možno uložiť trest odňatia slobody na 25 rokov alebo trest odňatia slobody na doživotie. Prokuratúra však bola názoru, že cudzinci môžu stráviť bez právoplatného rozsudku až 5 rokov vo väzbe. Je tam trestný čin, ktorý je ocenený takouto právnou kvalifikáciou a teda je možné celkovú lehotu trvania väzby predĺžiť. Ja som toho názoru, že pokiaľ teda skončí celková lehota väzby a nie sú dôvody na to, aby bola predĺžovaná, tak jediným normálnym dôsledkom je prepustenie z väzby. Okresný súd Trnava vydal príkaz na prepustenie obžalovaných na slobodu, nakoľko uplynula celková lehota trvania väzby. Žiliča, ktorého stíhajú aj pre nedovolené ozbrojovanie, prepustili krátko popoludní z Ilavskej väznice. Hoci sa narodil v Bosne a Hercegovine, zrejme sa vráti do slovinskej Ljubljany, kde žijú jeho otec a brat, ktorí pravidelne sledovali proces. Určite bude spokojný, že keď 4 Vianoce strávil vo väzbe, tak 5. by mohol stráviť doma. Makica o pár desiatok minút neskôr opustil bránu väznice v Leopoldove. Klient prijal rozhodnutie krajského súdu s nadšením a teší sa na vianočné sviatky v kruhu svojich najbližších. Do Vedna v kauze s anhydridom kyseliny octovej súdia v 4 procesoch 8 ľudí. 5 mužov je už na slobode, ďalší cudzinec je od začiatku vyšetrovania na úteku. Dalibor Skladan, televízia Joj.